Takže ja vás vítam pri kanáli Futbalové novinky a dneska tu máme video, kde budeme tipovať výsledky tohto víkendu, čo sa hrajú zápasy. Chcel som od piatku, ale piatku sa nehrajú taký zaujímavý zápasy, pozrieme sa na výsledky. Montpellier vyhrá na Nice 2-1. Také vecičky, ešte Barcelona vyhrala, Jamal skóroval v 73. minúte po asistencie Lewandowskiho. Tento 16-ročný borec, čo predvádza, je neuveriteľné. Tak poďme sa pozrieť na výsledkov, čo dneska hraje. Takže pre mňa sa hraje zápas Manchester United a Everton. Nebude hrať Højlund, Malacia, Martial, Martinez, Mount, Shaw, Wan-Bissaka a možno nebude hrať ani Evans, Maguire a Rashford. Potom možno ani nebude hrať Danjuma, Gueye a Ali. Na 100% nebude hrať. Takže United v posledných 5 zápasoch vyhrali, prehra, výhra a prehra, je to jak na hojdačke. Everton zase remíza, prehra, prehra. Ale podľa mňa to United dám, že to môže byť 2-0, alebo nie. Zase United chýba im dosť, Rashford tam bude chýbať, kto tam bude dávať góly, Antony tam nebude dávať góly určite. Ja by som dal, že čo by som tam dal, toto hraje Beto Carven Lewin, no takže neviem, útočníci Manchester United tam potom už nie je tak veľa, čo by tam mohli dávať góly. No tak dám, že to bude 1-0 a gól dá Garnacho. Ďalší zápas Arsenal Brentford. Arsenal posledných 5 zápasov prehralo raz. Zase Brentford posledných 5 zápasov vyhralo raz a prehralo 3-krát, 1 remiza. Takže tuto nebude hrať Martinelli asi, Saka, Tomiasu a Zinchenko. Ale možno, že Arteta prerotuje, neviem, či teraz hrajú Ligu majstrov, ale asi teraz by mali hrať, áno. Takže dal by som, že 2-1 a strelec gólu Ivan Toney. Áno, dajme tam Ivan Toney. Dneska spremeli zatiaľ všetko. To nebudeme, francúzsku Ligue 1. Máme tu Bayer a Mainz, tuto typujem 2-0, Kolda Kane, rýchloviečka, ešte tu prebehneme zápasy. Posledných 5 zápasov Bayer prehrá 2-krát, 2 výhry, 1 remiza, potom Mainz 1 remiza, prehra, výhra, remiza a prehra. Potom tu máme Bremy vs Dortmund. Posledných 5 zápasov Dortmundu výhra, remiza, prehra, výhra. Bremy 8 výhra, prehra, remiza, prehra. Dal by som to asi nenastúpi Haller zase. Dal by som to asi 1-0 a dáme, že Dortmund a dá gól Fulkrug. Lipsko to ešte máme, posledných 5 zápasov prehra, výhra, remiza, tak je na hojdačke. A Damsgaard prehra, remiza, prehra. Dal by som 3-0 Lipsko, strelec gólu Šeško. Poďme sa presunúť do našej La Ligy. Tam tu máme zápas Atlety versus Cadiz. Poďme sa pozrieť, máme tu Atletov, ktorí sú na hojdačke. Výhra, remiza, prehra, výhra posledných 5 zápasov. Potom tu máme Cadiz, remiza, prehra, remiza a potom tu máme zranených hráčov, nenastúpi Aspilicueta, Jiménez, Lemar a Vitolo. Barrios nenastúpi, ani Chris Marquez, tu je otázne, nenastúpia, videl som to. Tuto by som dal 2-0 a strelec gólu by som dal Samuel Lino. Atlety vyhrajú samozrejme. Potom máme ešte Gironu a Osasunu, to by som dal
Žilinná ostracená forma, remiza, prehra, výhra, prehra. Ostracená dobre si ide, prehra, výhra, remiza, výhra. Dal by som 2-1 a strelec gólu Doubik. Máme tu séria a tu máme Inter na Bolognu, tuto by som dal túto formu, 5. zápasu každý ani jeden raz neprehral. Tuto dám kľudne 2-1 a strelec gólu dá Markus Thuram. Poďme sa posunúť do nedele a tuto máme Premier League, takže Aston Villa Tottenham, tuto dám takto, že posledných 5 zápasov výhra, remiza, výhra, prehra, výhra, potom tu máme Aston Villu, prehra, výhra, remiza, to sú za nich hráči nastupí Richarlison, ale dal by som 1-1 a strelec gólu asi dám Son. Potom máme šláger kola Liverpool, Manchester City, toto môže byť zápas aj o titul, prvý s druhým, ale tuto si myslím, že není to proste, to City nedá, to Liverpool nedá so svojimi mladíkmi. Dal by som 2-0 a strelec gólu Haaland. Poďme sa posunúť do Ligue 1, tam si rozoberieme Paríž, toto máme výhra, remiza, výhra, potom tu máme prehra, remiza, výhra, prehra. Toto sú hraní hráči, samozrejme dám 2-0 pre Paríž a gól dá Gonzalo Ramos. Ďalej by sme sa mohli posunúť do Bundesligy, tu asi nikto, len Leverkusen, trošku ťažký zápas, máme tu Leverkusen, výhra a remiza, dám tam 2-0. No 2-1 Leverkusen, strelec gólu Borja Iglesias si som tam dal. Áno, Borja Iglesias. Ideme do La Ligy, tam nemáme nikoho až tak, máme tu len Real Madrid, Celta Vigo. Real ako nahodačky remizy sa berú, mne ako fanúšik Atletika by som bol za remizu, tak ja tam dám aj remizu, takže bude to remiza. Celta Vigo potrebuje body, potrebuje zbierať body, aby sa udržalo v La Lige. Takže remiza 1-1 a gól dá Iago Aspas. Villarreal, Totok a Real Betis. Dám tam 1-1 takisto strelec gólu. Čo by tam? William Jose napríklad. Rozoberieme si ešte aj Las Palmas, Atletico Bilbao 5. potrebuje body, ale uvidíme. Kurbeľnesť kondícia. Takže dal by som, že 2-1 pre Bilbao a strelec gólu Inaki Williams. Poďme si ešte do séria a tu máme Juventus Atalanta, to by som dal trápasica Juventus, trápasica Atalanta, dal by som veľa za nich, dal by som, že 1-1 strelec gólu Vlahovič, AS Rím, Fiorentina 8 s 5, AS Rím vynikajúca forma, výhra 2-0 a gól dá Dybala. A ešte AC Milan Empoli, to by som dal, že AC Milan pohodlne vyhraje 2-0 a strelec gólu Luka Jovič, alebo z lavičky, dajme tomu. Myslím, že to by už mohlo byť všetko, jasne tu nemáme. Ešte poďme sa pozrieť do pondelka, to už nebudem ani tak typovať, ale nič sa zaujímavé nehraje, takže tak, ak sa vám toto video páči, dajte like, odberajte tento kanál Futbalové novinky a teším sa z ďalšieho videa. Zatiaľ čau.